Ja som absolútne pripravená. Pozri, Pozor. takto, áno. Áno. Soni, poď sem, prosím ťa, aby si to videla z dobrej strany. Pozrite sa, dámy, áno. Pekné to sú krásne. také. To malo byť prekvapivé. Soni, zatvor, to zvládneme. Áno, pozor. Poď. Áno. Dala som si dosku. A teraz to chvíľočku necháme kvázi, ako sa to, vychladnúť. A potom to veľmi nežne na nami a Soňou a Ivetkou naaranžované tanieriky rozložíme. Takto. A držia áno. spolu Toto, ako Sonička, také takto si sedí, vravela. loptičky. Soni, tvoja, áno. Ty Áno, držíš pozri, ako fantastický pekne tanier. sedí. Áno. Výborne. Krásne. Inak niektoré ženy, ktoré majú už azbestové ruky, to úplne v pohode robia aj No, rukami. prepáč, ja nemám azbestové ruky a Rýchlo tam- zvládam. No daj tam. No, nech sa páči. A čistúčke. Sa mi to zdá hygienickejšie. Áno, chce sa robiť. Áno. Áno, a Áno. posledná. Čo vám tie jablká cikajú? No, lebo sme tam dali také dobrodky, že... No, Že sa z tohoto. Situácia veľmi jednoduchá. No, pekne to ozdobím Normálne to tam brúsničkami. hnusne Ale narežeme. ty si hovorila, že čerstvé, veď to by sa skotúľalo, tie Veď čerstvé. to má byť skotúľané, to do pol hodiny sa skotúľa. Joj, to má byť skotúľané. Napríklad táto, ktorú robila, neviem už kto, je úplne tvarom negulatá. Áno, Tam sa to áno. skotúľa raz, dva, tri. Juka, ale tie moje sú na nerozoznanie od No, tvojich. ale A ty si z východu, moja. ďakujeme. Nech sa My sme tu len porota, ktorá A si tak toto mňa. je to light, keby Toto je- ste náhodou Zoli vám chceli tak normálne zdravšie. dáme Ďakujem. Tak teda dobrú chuť, Ďakujeme. tak ja to robím tak, že ja to rozpolím najprv. No, tak to Idem sú na to nervy. určite dobre. Aha, tak toto rozpolime. V každom prípade to treba spraviť z toho tvrdého, veľkého, hrudkovitého tvarohu. Určite to je pevnejšie, plnotučného. Chcela pánov kameramanov upriamiť teda pozornosťou na Soňu, ktorá má absolútny absťah, lebo ona tu išla v light verzii celú reláciu a teraz pozrite sa, ako vylizuje ten džem. Toto sú čučoriedky a to je To také sú minimálne brúsnice. množstvo. Brúsnice. Je to sladké. Ale je Soni. tam cukru. Tam je cukru, Soňa. 80% minimum. Soni. Nie je žiadne ale bio. je toho malička. Aha. No, dievčence, je to každopádne veľmi, veľmi zaujímavé. A ja si viem predstaviť, že za zimných večerov, keď ty si povedala, že niekde na lyžovačke, Ježiš, škoricu sme vám zabudli dať. Je to to možné. ti evokovalo za zimné večery, Áno, keď som tie zimné spomenula. večery, lebo A ja, že čo mi tam chýba? Vieš čo, môže a nemusí byť. Tak, No len toto. toho nechcem tak veľa. Dáte mi to sem zo lebo trošku asistujte, nie? áno. Ako porota. No stačí vám to, ďakujem. No tak je to neporovnateľne lepšie. Neporovnateľne. Tak dobrú chuť.